páni, no nazdar a vítajte pri ďalšej epizóde ako inak Horizon Zero Dawn. Vedzie, v minulé epizóde sme konečne dali dokopy Tolneka, tak nejak sme si objavili túto mapu, no a dneska, jelikož to tu nevidím nejak extra na nič ďalšie, tak ideme na hlavný quest, ktorý by mali stade to. A jo, podľa GPS-ka Find Shaman's Path. Jasné, už si pamätám. My v podstate máme nájsť cestu šamanov, alebo nejaký taký niečo také, v podstate stezku šamanov. A absolvovať ju, aby sme sa dostali za tou hlavnou šamankou, ktorá bojuje možno nejakým spôsobom tuto proti dýmnom. A ona by mala byť práve za tou cestou tých šamanov. Takže uvidíme, že či to bude nejaká skúška, alebo ja neviem, niečo podobné, že jo, predsa len on hovoril, ten jej učeň, alebo čo to, že v podstate toto mladí šamany musia prejsť touto skúškou, aby sa stali v podstate šamanmi, dá sa povedať, že jo. Takže, vec je, že rozhodne sa na to chcem pozrieť. Čiže ono to vedie tady, to idem správne, jo, idem stále správne, ono podo mnou sú nejaké blue gleamy, ale viete čo, zatiaľ na ne hrubo prcám, počkaj, čo to tu je, hej, zima jak v prdeli, fakt by som už, ale uj, asi mohol mal dať nejakú, ja neviem, nejakú teplejšiu zbroj, pretože, ono toto je karžovská zbroja, karžovia si zimu žijú na púšti, ty majú uprdele, nejakú zimu, ty skorej by som povedal, že tí potrebujú práve niečo, čo ich možno ešte ochladzuje. Čiže v tomto prípade táto zbroj není úplne najlepšia, ale tak hej, Aloy sa raz za čas sťažuje, lenže myslím si, že to nie je nič hrozné, že jo. Maximálne nám trošička prechladne, hej, maximálne nám zmrzne a sme v prdeli, ale čo už. Tak, dobre, tak čo to? Čo je toto tu? Vyzerá jak nejaký totem divný. Hej, počkaj, ono, neviem, čo táto stezka má presne byť, že či to má byť ako len, že či ju máme vyliezť, alebo či to bude obnášať nejaké skúšky, alebo niečo také. Tak či tak, bereme medicínsky rút, pravda, že? Medicínske, oh, wow. No ty vole, neviem, či práve tamto je náhodou ten blue gleam, keby sme tam nejaký našli, ja by som sa vôbec nesťažoval. Hej, máme tu ešte naokolo niečo? Hej, nevyzerá to tak, takže. Jojo, tuto máme fajrík, takže pritom si to pravda, že savneme, jeden rýchly quick save ando. No ideme sa rovno pozrieť dovnútra, uvidíme, čo tá skúška obnáša, pravdepodobne to bude pekne pekerné. OK, Ritualist Marker, follow Shaman Part, activate Ritualist Marker. OK, to máme optionálne toto spraviť, ale pravdepodobne, keď to spravíme, tak možno dostaneme nejakú odmenu navyše, alebo activate. Oči, čo sa stane, keď to aktivujem? Jasné. Každý marker ukazuje k nejakému ďalšiemu. Jo, not this way. To mi je jasné, že not this way, ale pozerám Aloy. Či tu náhodou nemáme nejaký mátrošík, predsa nevieš, čo ja som taký docela závislák na zbieraní všelijakého mátroša. Aha, jasné, takže ono to ukazuje k ďalšiemu markeru a my ich budeme musieť akože takto postupne. Jako nemusíme to robiť, je to optionálne. No som zvedavý, ono to patrí k celému tému rituálu. Ono to celkovo patrí. Jo, presne preto sa to oplatí. Vy pravdepodobne to tu môžete prejsť aj bez toho, aby ste otvárali všetky tieto markery, ale v podstate tak či tak to budeme všetko prehľadávať, čiže ich spúšťam, dá sa povedať, zbytočné, ale nie úplne zbytočné, ono predsa len to je nejaký ten rituál, že možno. OK. Jo, aha, ono nám to ukazuje, že kam máme ísť. No jasné, čiže mladí šamani tu sa určite musia započúvať do zvuku týchto píšťaliek, alebo čo to je, a podľa toho nájsť cestu ďalej, lenže my to tu môžeme troška prečítovať, že jo? A tak či tak nás každý uzná akože wow, ty si to dala dokonca našou rituálnou cestou, to není možné, ok, počkať. A nám to ukazuje, že máme ísť sem, lenže ja sa idem pozrieť sem do boku. Mi ma zaujímalo, či v týchto bočných cestičkách nájdeme treba aj nejakých nepriateľov, to by bolo cool jak svinia. No akože keď tu nenájdeme nepriateľov, to mi úplne nevadí, hlavne že tu nájdeme nejaký ten lúťando, že jo? After I grab this loot. Aloy, myslím, že ťa začína mať super rád. To sa mi páči, že áno, pôjdem hneď späť, ale až potom, čo zvilútujem toto všetko tuto. Jojo, Aloy je ženská po mojom vkuse. Presne tak. Ona vie, čo je dobré. Ona vie, počkaj, čo?
Shard, salvage skill, allow you to disa... Ja vlastne teraz môžem. Ja bez toho, aby som musel ísť nejakému obchodníkovi. Tak, resources môžem v podstate rozobrať za polovičnú cenu, jo? Sice je to polovičná cena, no ale keď máte príliš veľa týchto resources, tak prečo to nezobrať, že jo? Napríklad tento Luminous Branding, pozrite sa, disassemble, jedno, OK, druhé, tretie, štvrté. Počkaj, ja to disassemblujem, alebo čo s tým robím presne? Počkaj sekundu. Jo, teraz na to pozerám, dostávam Thunderjaw Lens, tie nechcem. Stormbird Lensy, počkaj, niektoré Lensy by som mohol dať preč, napríklad Snapmaw. Snapmaw sú nie Lensy, ktoré nutne potrebujem a vidíte, že za to dostávam pekne 33. Takže tie si dáme preč Bellowbetsy, viete čo, skorej tieto Bowlbony, ktoré nutne potrebujem, takže tie, ale ja môžem aj viacej ich rozobrať, že jo? Okej, ja môžem ich rozobrať 4 a tým pádom z toho dostávam nejaké shardy. Potom tu máme Desert Lensy, ktorých môžeme rozobrať, aj toľko to, ok, ďalšie šardíky pre mňa. No a teraz hlavne Matroš, ktorého tu mám veľa a ktorý nepoužívam. Metal Vessel, tých môžeme rozobrať celú jednu várku. A následne môžeme rozobrať, ja toto rozoberať nebudem, toto je docela dobré. A viete čo, môžem nejaké haluze rozobrať teoreticky. No, tie môžeme len vyhodiť, ok, to nevadí úplne. Čiže ešte rozobereme niečo z týchto vecí, napríklad kozičky rozobereme. Corruptor Lensy, ne, tie nechcem, tie sú väčšinou docela vzácne. Toto rozoberem, Scrapper Lensy, Scrapperov fakt nepotrebujem. Sú jedni z tých Lensov, to Watcher Lensy, to tiež nepotrebujem veľmi. Lenshor Lensy, to tiež môžem dať do prdele. Tak, paráda, rozobraté a už aj máme miesto na ďalšie somariny, ktoré potom neskôr budeme môcť rozoberať, na Chillwater Trebars. OK, parádička, hej, zostali sme 578 metal shardov. U obchodníka by som síce dostal 1000, ale tak hej, srad na to, pretože obchodník tu naokolo nikde nie je, takže prečo si neberem, prečo to... Oh, wow! Ty vole, skoro som sa vyhúkal. Prečo to nerozobrať pekne krásne po svojom a máte shardy namiesto nechávať to tu, že jo? Tak, dobre. Tu máme ďalšie tie chajmy. Jasné. Toto nás proste vedie ďalej, bez problémov. Akurát myslím, že tu nemusíme nič označovať ani zapínať. Ono nás to povedie tady, wow, toto vyzerá na docela veľkú otvorené miesto. Dúfam, že tu nebudú nejakí nepriatelia, aj keď, ja neviem, ono osobne si myslím. Another marker, OK, to znamená, že ja potrebujem ísť tady, pretože tady je Windheima. Ale tu by mal byť niekde, že vraj nejaký marker ona hovorila. Neviem, žiadny tu popravde nevidím, čiže ja mám ísť tady rovno. Lenže vidím, že tuto je jedna odbočka, takže pravda, že... Prvé, čo spravíme, je, že sa do tej odbočky vrhneme. Pretože... Matroš a hlavne Blazy. Blazy tu získame, tie potrebujeme. Tých potrebujeme hodne veľa, ja neviem, prečo som si ich pred epizódou nenakúpil, aj idiot zasraný. Ale mal som si ich nakúpiť, pretože Blazy potrebujem. Plus navyše, to je aj na tieto trapy, že jo? 12, krása. A ešte to potrebujem na niečo? Ja to potrebujem na ohnivé šípy, ja som koko! Aj. No, dobre, tak na budúce, keď nájdeme Blazy, tak vieme, do čoho to minieme. Pretože ohnivé šípy, že som si teraz nevyrobil, tak to som fakt idiot. Jo, tu je marker, aha. Dobre, takže to nám ukáže cestu ďalej, že jo? OK, takže touto cestou. Ideálne by bolo nájsť tu nejakú odbočku, pretože tou cestou chcem ísť, odbočkovou cestou. Nooo, ono je to tu prázdne. Odbočková cesta prázdna. Pekne som ňou vydrbali, žiadny matroš navyše. Oh no, ako sa to mohlo stať? Kurva. Tak, teraz znova budeme musieť pozrieť chajmy. Tie sú tam, to znamená, že my ideme sem. Ano, tieto značky tu sú docela dobré, pretože vám ukazujú, kam nemáte ísť. Aby ste náhodou nemysli nejaký loot, že jo? Fuck me! Počkať, tu je ešte cesta. Hej, ale to tiež není asi správna cesta, jestli správne chápem. A niečo tu pobehuje. Toto tiež není správna cesta, ale niečo tu pobehuje. Počkať, ja idem dobre? Wait a fucking second! Ja idem dobre? To je celé zlé, ja nechcem ísť dobre. Čo to? Niečo nám tu pobehuje? Jo, pobehuje nám tu nejaký skurvý syn. Takže opatrne, koho tu máme?
Čo to je zač? Demonic Stalker. Stalkery sú tu! A kurva, a jeden je rovno pod nami. To som si vôbec nevšimol. Do prdele, Stalkery! Tie shield generátory, im treba dať dole. Môžu Stalkery vyriesť sem hore? To je otázka. Ja potrebujem... No ty vole, toto bude... To vôbec nebude sranda. Ako ja tým generátorom dám dole, to nie je taký problém. Ne, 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 musíme dať dva. Dáme dva šípy naraz, aby sme sa uistili, že ten generátor proste pôjde dole. OK, generátory sú dole. Stalkery o mne ale vedia. To je teraz troška problematické. Čo by sme mohli ešte spraviť, je keď vylezú sem hore, aby sme to tu na nich mohli troška prichystať. Jestli nie, tak to tu potom poberem, že jo. To nie je ešte taký problém. Tak, teraz budem... Počkaj, oni idú kade. Jo, oni si ma obchádzajú od niekiaľ. Oni si ma od niekiaľ obchádzajú, ty skurvy syni. Minimálne jeden išiel sem niekde. Ešte potrebujem tomu druhému dať dole ten generátor ideálne. Jo, jeden je tam a druhý je pravdepodobne zamaskovaný, hej. Druhý je pravdepodobne seriózne zamaskovaný. Keď mu dám dole generátor, tak som v pohode už, že jo? Jo, Dante si ma skoro všimol. Jako, mohol by som teraz na neho ísť s blast bombami, že jo? Alebo s proximity bombami. Blast bomby sú lepšie v tomto prípade. Tam je ten jeden z tých generátorov. Kámo, tak to vôbec! Ty ma úplne zlikvidovali, jak malú píču. To boli 300 jeho špeciálne zbranie, oni sú v podstate... Tí stalkery, oni sú snajpery, že jo? A oni keď vás trafia s týmto, tak to je koniec, to je s bohom rodina. To v podstate je damage jak prasopes. Tamte si ma všimol, to bol problém. Okej. Paráda, Stalker dole, easy. Easy. Easy, dámy a páni. Easy, easy, easy. Keď aktuálne sa sústredíte na to, čo robíte, nerobíte pičoviny, tak dokonca aj keď nenabehne do tých shockwireov, tak stále sa ten čurák dá dať docela v pohode dole. Ja teraz ale neviem, či som správne alebo nie. Ja myslím, že som není správne, hej. Počkaj, čo je tamto? Jo, to je tá signálna píčovina. Lenže jestli tu není žiadny stalker na okolo ďalší, tak by som mal byť v pohode, jo. Myslím, že toto je len nejaká prázdna kejva. Myslím, že toto je len nejaká prázdna šas, kde vy môžete zobrať nejaký mátroš, teda aspoň dúfam. Že sa tu nejaký mátrož bude nacházať, keď už som si dal toľko roboty s tým vyjebaným stalkrom. Kde som vlastne teraz? Ja som niekde úplne mimo. Ono by to, ako vravím, ďalších stalkrov nemalo zavolať. Ale ja totiž nevidím nič, čo by sa tu dalo nejak extra vylútovať, čiže... Som sem liezol docela zbytočne, hej, ale možno nie. Oh my fucking god. No, tak myslím, že som sem vôbec neliezol zbytočne. Reinforced outfit wheel? Hej, to ma zaujíma. Čo to je? Crafting, to bude niečo na outfit špeciálne. Reinforced outfit wheel. Resist drenched attack. Resist freeze. Ale to sa mi hodne ľúbi. To sa mi hodne ľúbi. Me fucking gusta, to je krása toto. No dobre, tým pádem by sme to mali. Som rád, že som sem išiel. Vyzerá to tak, že vážne sa oplatí prehľadávať tieto jaskinky. Aj keď to nie je teda hlavná cesta. Dúfam teda, že mi to aspoň savelo, že túto časť nebudem musieť chodiť znova.
Jo, tu máme jedného stalkera. OK, čiže o toho sa musíme postarať. Pravda, že tuto klasika, že jo? Máme tam dva šipy naraz, tu by mal byť dostatočný ter. Mu tu odpadilo všetky tie časti, ktoré nechceme, aby mal na sebe. Yes! Paráda! Dobre, paráda. Komponenty, ktoré sme mu chceli odpáliť, sme mu odpálili. Neviem teda, či ten čurák pôjde sem alebo nie, ale jestli pôjde sem, tak ja pre istotu pripravím nejaké špeciality pre ňoho. Jedna, druhá, jo, keby sa sem nejaký chcel vyštverať hajzel. Ale ja mám taký pocit, že on sa sem štverať asi nebude. Mám taký pocit, že my tam budeme musieť sticky bomby na neho naházať. Tam je jeho kolega. OK, ten druhý je kde? Toho potrebujem dať prvoradou teraz. Toho potrebujem dať dole. Ten jeden je podobnou. Ten sem dokonca... Ne, on sem nejde. On sa niekam len schováva. Takže on so mnou nič nemôže spraviť, že jo? On so mnou nič nemôže spraviť, dokedy na sebe nemá nejakú zbraň. On môže ísť len na blízko v podstate. Ja sa potrebujem zbaviť... Ja potrebujem nájsť toho druhého. Zničiť mu komponenty. Potom to už bude easy. Teda malo by to byť easy. Myslím, že ten jeden nevie, kde som. Ten s tými komponentami. Ten bez tých komponentov, ten vie asi, kde som. Ale ten druhý netuší, hej. Počkaj, tento... Hej, ten sa môže dostať podľa mňa sem. Že ja tu spravím ďalšie... Ja tu spravím ďalšie vajry. Jedna vajra. Druhá vajra. Tretia vajra. Viete čo, pre istotu ešte štvrtú. Predsa len nejaké blazy, čo skoro dostaneme. Čiže teraz ideme po tomto týpkovi. Tomu by sme mohli dať teoreticky 3 precision arrowy rovno do držky. Čo by mu malo ubrať čítoru života. A jestli pôjde sem ešte, tak potom sa tu odpáli na tých vajroch. Come on baby, poď sem, poď sem, poď sem. Ešte kúsok, miláčik. Ide? Ide, ide, ide. Pripravím si trojku. To bolo vončo! Tak, a ešte tam nejaké wiry stále zostali, takže... Jestli sem pôjde jeho kolega... Sem nahážem ešte nejaké, jo? Že oni môžu ísť len sem. Tak, dobre, teraz ešte čo spravíme. Dáme si toto, dáme si tier plus, jeden druhý. A keby tu bol niekde jeho kolega, čo... Čo akože... Čo akože je? Pretože fuck you, that's why! A odpravili sme mu komponenty. OK, OK. Ja som mu odpravil komponenty, on podľa mňa netuší, kde som. On stále netuší, kde som. Alebo tuší, kde som? No ja teraz neviem, ale... sa mu dostaneme za prdel. On má odpálené všetky... Komponenty! Yes! Holy crap, títo keď vás zasiahnu s tým chvostom, tak to je dobré, že nie je instakill, hej. Holy fuck. No dobre, dali sme ho. Dali sme ho a to je dôležité. Tak. Paráda, obidvaja sú dole. No ale tamten ma dobre prekvapil. On bol totiž na tom stealte. On má zapnutý ten stealth generátor, že jo. A úplne sa za mňa dostal, no. Ešte dobre, že som tam dal tie wiry. Ešte dobre, že som počítal s tým, že ten čurák sa tam možno dostane. Tak, kam to svieti teraz? Jo, tým smerom. Dobre, ale ja sa vrátim, pravda, že pre moje wiry a pre súčiastky ešte. Jestli tu teda nejaké zostali, ty vole, tieto wiry, to je úplný záchranca. Dobre, vyrobíme si 7 ešte. Vyrobíme si nejaké ohnivé šípy pre istotu, aby sme mohli podpalovať keď tak. Jo, tak to tu vylútujeme, freeze-coila, paráda. Takže jo, ja som docela spokojný s tým, jak toto vyšlo. Ono to vyšlo, pravda, že aj lepšie, tam ku koncu som to pekne pochcal. Ja som skoro dostal pekné rekty od neho. Keď ma zasiahol ešte raz tým chvostom, tak som v prdeli, že jo? Ale podarilo sa. A už tu žiadnych ďalších nemáme. Čiže môžeme pokračovať. Hell fucking yes.
Dúfam, že som nemýlil žiadnu odbočku s nejakým špeciálnym upgradeom, to by bolo nepríjemné. No jo, no, myslím, že najtežšia časť tohto pátu, tejto šamanskej stezky je asi dostať sa cez týchto stalkerov, ale ono je to navrhnuté tak, aby ste sa cez nich dostali bez toho, aby ste ich museli zabíjať, lenže jelikož ja som totálny killer. Čo je ďalšie na tejto stezke, to by ma zaujímalo, pretože toto asi ešte evidentne nebol koniec. Máme tu aspoň nejaké zásoby? Jo, máme metal vezly a rich wood. Ďalší ritualistický marker. Áno, som zvedavý, či sa mi v tejto epizóde vôbec podarí tú stezku, jo, tam máme ďalšie chajmy, takže tam máme ďalšie tie vzdušné píšťalky, alebo jak sa to volá, ale keď pôjdem sem hore, nájdem tu náhodou niečo? No, pravdepodobne nie. Podľa mňa by som chcel úplne všade loot, že jo, poznáte ma, nie loot, please. No, fuck it. Tak či tak, čo to? Aha. I understand now. Looks like it needs to fill up with water before I can cross. No, no. Aha, jasne, chápem. Čiže v sekunde, keď sa to bude otáčať na druhú stranu, tak tam musím skočiť. LOL! Ono tam stačilo čakať, aby ja to vyhodilo ako katapult, jo? Easy, baby! Easy! Len Franko ešte by nemohol byť totálny retard. Tak, čo teraz? Tu to máme nejaké lánko. To nás asi vedie ďalej, ukáž. Ja podľa toho svetla máme ísť tam, po tamtej zipline. Nejakým spôsobom sa budeme musieť dostať hore. Počkaj, ale... Hej, keď po tej zipline mám ísť, tak keď využijem túto ziplinu, neposeriem to náhodou. To je jedno, vyskúšame. Ak či tak musím sa nejak dostať na druhú stranu. Takže dúfam, že toto je tá správna cesta. No tak Aloy by tam mala vedieť vyrúškovať hore, že jo? Activate the bridge. Čože? Interact, jo? No ja no, vyzerá to tak, že najprv dole. Potom hore. Na čo je tu táto ziplina? To absolútne netuším. Ale vidím to tak, že toto je jediná možnosť. Oh fuck! OK! To bolo troška rýchlejšia cesta dole. Ja som pôvodne plánoval. Čo je to tu na zemi? Aha, aha, jasné, houbičky. Počkaj, ale to sú liečivé houbičky, takže keď si nabereme život z tohoto, ich automaticky budeme môcť zobrať, že jo? Super, paráda. There's way up. Jasné, tam je cesta ďalej, lenže zároveň... Tuto vidím niečo, čo to kurva. Pigment! Velice dobré. A ja to budem pravdepodobne môcť vymeniť práve za ten blúblim nejaký, keď budem mať celú zbierku toho pigmentu. OK, čiže tady je to hore. No a... OK, otázka je, že ten bridge... Jo, či už to takto zostane? Ja tu pre istotu chvíľu zostanem. Či náhodou to lano nebudem musieť stlačiť znova, ale vyzerá to tak, že už tak zostane ten bridge, paráda. Skočíme sem. No a teraz musíme spraviť v podstate to isté. Akurát teraz si to budeme musieť nejak ináč načasovať. Jo. Máme dostatočne dlho času na to, aby sme to prešli. Dobre, paráda. Ja si to pre istotu dvakrát overím tentokrát, aby som zase nemusel zliezať niekam z nejakej prdele. To ma normálne fyzicky bolí, ty vole, aký som kokot. Dobre, dobre. Dobre, sme na druhej strane, halleluja, že to trvalo. Kurňa, za toto nebudem oceniť ako ten najchytrejší šaman na svete. Takže tak, zoberieme tu nejaké healthy, vynikajúce, zoberieme nejaké ďalšie supplie, metal burn, blazy nejaké, okej, blazy sú cool. Ježiši Kriste, ďalší most, si robíš kozy, ach, Kriste, pane. Tak, čo máme tu? Okej, čiže ja mám ísť tam. To znamená, že akože teoreticky to môžem prejsť len tadeto a cez ten most nejak. Ja toto bude fungovať úplne jak ináč, že jo?
To bude musieť asi vyliezť normálne, lenže čo sa stane? Keď vyleziem tade toho... Elor, ty sa tam vážne nevieš chytiť? Jakože by sme to preručkovali hore a uľahčili si cestu, jo? Ne. Ne, okej, dobre. Dobre, nevadí, nevadí, Eloy, to je v pohode, ja to chápem. Ja som tiež lenivá píča. Tak. Ja rozmýšľam len, že či sa tu náhodou není ešte... Okrem tohoto tu teda... Nejaké zásoby ďalšie, že jo, to rozmýšľam. Tu si vidím, že tu sú ešte cesty, na ktoré by ste mohli teoreticky vyliesť. Bez toho, aby ste mohli celý ísť na ten most. Čože? Tu je niečo, jo? Nie, to som nechcel. Chcel som sa rozpehnúť, super, paráda. No a dostať sa sem hore, pretože evidentne tu vedie nejaká cesta. Hello, baby. Presne o tomto hovorím. Luxuska, presne to sme chceli. Zaskaj, či tu ešte nejde nejaká cesta ešte vyššie. Nie, vyzerá to. Dobre, tak rappelneme to down. Paráda, super, sme späť tam, kde sme chceli byť, nejaké zásobičky sme získali, pekne poschované, to sa mi ľúbi, presne takto Frankenstein rád, aby aj musel hľadať niečo. No a teraz je otázka. Si budem musieť správne načasovať, kámo. Si budem musieť super správne načasovať. Ty vole, Aloy nám tu fakt zmrzne takýmto spôsobom. Presne keď to pôjde dole, to budem musieť načasovať. Že toto bolo skoro dobre, ale tam chýbala doslova pol sekunda. Na to, aby sme sa tam dostali, čiže toto si budem musieť super načasovať, hej. To som super prečasoval, ako podjebnutý. Paráda, paráda, dámy a páni, som na druhej strane, superíno, podarilo sa to. Vynikajúco, síce znova som musel sledovať to drevo, aké by som ho hypnotizoval, ale nakoniec som docela rád, že sa nejak podarilo dostať na druhú stranu a to je dôležité. Čo je to tam podo mnou? Asi nejaké blúglímy. Ja mám taký pocit, že tak či tak tu nejaký loot mysnem, hej. Jakože 1000%, že tu nejaký loot mysnem, to sa vôbec... What the hell? Aloy, vážne? Vážne? Ó, ty kokos, čo to? Čo to pre boha bolo? A do prdele! Kámo, to je nejaká veľmi veľká mŕtka. Čo ti jebe, grizzly? Kámo! Robotický grizzly? No tak kámo, jestli si zoberieme príklad z klasického grizzlyho, tak táto vec bude super nasraná. A hlavne, hej, jelikož hráme na tejto obťažnosti, a jelikož je to nová vec, tak to pravdepodobne bude nejaký fakt obrovský boss. Počkaj, prečo lezem sem hore? Tuším, ale tak niečo by tu mohlo byť, ne? Oh no! You can't enter this location! Why? A ja tam chcem enter, ja tam chcem vstúpiť. Ty zmradi mi nedovolia. Dobre, tu máme ďalší oltár. Takže budem potrebovať pravdepodobne veškeré zásoby, ktoré si budem môcť nájsť. Predtým, než tam ten obrovský grizzloš na nás zaútočí. Počkať, jak som na to vlastne so zásobami, hej? Jako výbušných mín mám docela dosť, čo je fajn. Vyrobím si ešte nejaké. Vyrobím si aj tieto sticky bomby, tie sú v podstate moje najúčinnejšie. Vyrobíme si oheň. A vyrobíme si tieto, tier blasty, že jo. Precision arrowy sú tiež moje docela dobré šípečky. Tak, dáme si toto tu, okej, dobre? Dobre, paráda. A ja som spokojný, dobre. Že máme docela dosť pascí, máme docela dosť všetkého. Že myslím si, že keď sa s nejakým nepriateľom stretneme a jestli sa mi podarí niekde sa pred ním ukryť, nastražiť poriadnu pascu výbušnú, by to nemal byť problém. Campfire discovered, jo? A do prdele. Nemám rád zvuk toho. No, no shit fucking Sherlock, niečo nás tu skenuje.
A do prdele. Ne, ne, tam tá vec, ne, tam tá vec. No jo no, dámy a páni, stavím sa, že Grizzlyho budeme mať rovno tu, tak ja si to savnem. No a uvidíme, jak to dopadne, pretože toto pravdepodobne dopadne všelijak, ale nie je dobré. No ty vogo, toto tu vyzerá doslova jak taká aréna. Nie, že vyzerá, to je doslova aréna, píčo. Oh wow, ešte aj ukážka. No tak to bude 100% boss súboj nejaký toto. Oh wow. Halo, dostajeme rek, si na to pripravená? Pravdepodobne nie. Pravdepodobne ani ja. Oh fuck me! Čo z Grizzly? Ok, nevšimol si ma podľa všetkého. Znamená, že začíname v stealthe, alebo budeme začínať v stealthe. O ty kokos, no, to je dobre veľká mŕtka toto. To znamená, že ja sa v prvom rade potrebujem... Áno, predala. Ja sa v prvom rade potrebujem dostať k tej veži, aby som ju overridol, že jo? Tak, potom sa môžeme zaujímať do toho druhého kokočka. Teraz je prvoradá väža a jej override. Niko... Ja neviem, či tu môžem nejak nalákať toho nepriateľa. Pretože on vyzerá za tak, stojí pri tej veži, že? Jako ja mám kamene, že jo? Ale ako ja neviem, či... Neviem, či kamene sú dobrý nápad, hej, v tomto prípade. Myslíš, že niečo počul? Ne, myslím, že ma úplne nasaláme ten keketko. Tak možno niečo výbušné, hej. Možno jedna proximity mína. Ne, proximity mína je k hovnu. Pretože tá nebuchlo. Čiže možno blast mína. A! Teraz to ide preskúmavať. Dúfam, že to pôjde preskúmavať. Alebo sere na to? Hej, akože ja z neho dám dole nejaké pláty, keď ma naštve. Jako, viete čo, akože on keď tam plánuje zostať, tak ja do neho postrieľam nejaké tie, nejaké tier blasty. Aby som z neho dostal čo najväčšiu zbroj. Jo? Teraz som ho pekne trafil a ten mamrd by už mali po mne ísť, dúfam. Pán, že tam nebude stáť jak idiot. Pretože ja postupne z neho tú zbroj podávam dole, že jo? Mne to nerobí problém, keď tam bude stáť ako kotko. Jo, ja z neho removnem tie komponenty postupne. Jaké komponenty vlastne má? Weakness... Jo, tam má nejaké freeseky. No tam bude stáť, hej. On tam bude stáť do nekonečna. Jo, teraz ide po mne. Teraz ma videl, dúfam. Jo, vyzerá, takže teraz ma videl. Toto potrebujeme, come on, aby sa nasral. Ide? Jo, ide. Jo, to som potreboval. Teraz sa dostanem k tej kytičke. Obrájdem ju, come on baby. Ideš. Vidí ma. Teraz ma zbadal, ale možno to stíham. Jo, stihol som ju obrájdnúť. Yes baby. Super. Tým pádom som ho ešte aj stunol. Teraz keď mu dám nejaký critical hit, jeden. Dobre, druhý. Ten má života jak nasraného, kámo. Ten má života jak nasraného. Dobre, ale silou som od neho vypadnúť. Tak, poďme sa pozrieť, aké to teda súčiastky má, hej, pretože toto ma hlavne zaujíma. On má vyzerať tak power cell hore, Demonic Frostclaw. Weakness body, jeho slabina je oheň, čo je dobré, pretože ja mám dosť dobré ohnivé šípy. Freeze unit. Tu freeze unit by sme mali dať dole teoreticky. A na to potrebujem precision arrowy. Že dáme si pekne 3. Skúsime ho dostať, bez toho, aby nás videl. Počkaj, ja tu môžem tie pasce nastaviť, že jo? OK, ide sa na to.
Dámy a páni, ideme to vo veľkom pripraviť na poriadne rodeo. Kolo tejto skaly sa s ním budeme naháňať pravdepodobne. Že tu to pekne pripravíme. Jedno, druhé, tretie. OK, paráda. Štvrté. Tak, a on je, hej, tuto sa nám strašne siknú tieto firewiry. Pretože... tie by ho mali automaticky zapáliť. Ja rozmýšľam, či ho zapálí jedna, alebo či ho zapálí až dve. Ale on je proti tomu slabý, takže podľa mňa by ho mala zapáliť jedna. Čiže, keď sa to sem nahážem, tak to jedna, druhá. A nahážem jednu sem do boku, medzi toto tu. Kámo, toto bude kruté. Ten týpek vôbec nevie, čo ho zasiahne. No a teraz. Teraz ten precision bow, tu máme tri šípy. OK, OK. Yes! Paráda, ešte som aj frostol, poď sem, baby. Ten damage ide. Ten damage ide doňho. Paráda. Oh! OK. Dobre. Ty vole, potrebujem ohnivý šíp. No, zapálil som ho. Paráda, zapálili sme ho, toto sme potrebovali. Vynikajúco, pozrite sa, koľko mu to uberá, ale vyzerá to tak, že až 3 wiry ho zapália. Že ja potrebujem 3 wiry sem dať. Tuto ďalej. Tuto, kde som si ich nastražil, kde to bolo? Jo, tu mám 2 wiry nastražené, čiže keď sem dám ešte jednu wiru, tak by mal dostať automatický podpal, že jo? Jestli ho sem potom nalákam. OK, dobre. Čiže tu má automatický podpal. Ja si počkám ešte... sticky bomby by sme mohli do neho ísť, hej. Čože? On tu robí takéto permanentné ľadové mŕtky, jo? Jedna sticky bomba. Druhá sticky bomba. Tretia sticky bomba. Štvrtá sticky bomba. OK, teraz začne búchať. Jedna. Druhá. Tretia. Štvrtá. Krása. Dobre. Teraz ho potrebujeme dostať pod palu. Teraz ho potrebujeme dostať pod palu. Come on, baby. Tak. Jeden šíp, druhý šíp, tak sa mi láči. Poď sem, on ma vidí, hej, on ma vidí. Prečo išiel tam hore? To sa mi nelúbi, hej. Sem ho potrebujeme dostať, jo, poď sem. Paráda! To sme potrebovali a teraz potrebujeme, aby išiel ku mne. Tu som, kokotko. Teraz keď sa podpali, tak je v píči. Jop, je v predeli. Easy. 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 A to som ani nevyužil všetky tieto výbušné mŕtky. No dobre. Dobre, dámy a páni, to sme ani nemuseli využiť tie výbušné mŕtky, pretože vyzerá tak, že podpal je na nich extra silný. To sa mi hodne ľúbi. Ja som tu videl ale ešte niekde... jo, tieto veci sa dajú rozbiť, aha. Že on vás takto zablokuje do nejakej časti, ale vy to môžete potom rozbiť. No otázka je, čo z neho ale padlo pekného. Spear Damage Coil. Hej, stále Spear Damage Coily tu vidím, takže ja budem môcť nejak upgradeovať môj Spear, alebo niečo také, jestli správne chápem. Tak či tak, toto sa podarilo docela fajne, myslím si, docela sme to vybrakovali. No a... ďalšia cesta je rovno pred nami, lenže viete, čo ja spravím teraz? Ja sa vrátim. Sem k tomuto ohníčku, ktorý tu máme. Ja sa savnem pri tom ohníčku. No a budeme pokračovať v ďalšej epizóde. Dúfam, že sa vám táto páčila, docela zaujímavý boss súvoj, ale s trochou stratégie a nič extra ťažké. Tak či tak, díky moc za prezretie tejto epizódy. No a uvidíme sa v ďalšej.